Jednak v rámci Združenia austrálskych Slovákov, kde som bol viac rokov tajomníkom, potom cez Slovenský štít, ktorého som bol redaktorom asi za 16 rokov. A odkedy začala sa aktivizovať aj náboženská činnosť, zase som sa zúčastňoval aj v tejto činnosti. Z tejto perspektívy som mohol povedať, že slovenský život v zahraničí neviem si predstaviť bez tej náboženskej zložky, ktorú podľa mňa je najsilnejším putom, ktorý týchto veriacich môže viazať. A samozrejme aj, že sú Slováci, tým sa udržuje aj národný element. Toto vidíme u všetkých veľkých emigračných spoločností, ako napríklad Gréci. Tí tiež udržia sa aj 4-5 generácií v zahraničí, ale je to vždycky cez tú náboženskú zložku. Aký je teda ten náš krajanský život, našich ľudí tu? Udržali sa, držia všetci spolu, sú problémy tu? Držia, ale by som povedal, sú to tie najstaršie ročníky. Z mladších len tí, ktorí ako si cez svoju rodinu, doma ešte, však pretože máme aj emigrantov po 68. a po 80. roku, čiže dostáva sa aj z tých posíla pre tento spoločenský život ľudí, ktorí už doma si našli prístup, by som povedal, k viere a náboženskému presvedčeniu. Aby ste od malých detí dostali to, že by začali cítiť slovenský aj voči tomu prostrediu dookola, ktoré často na nich vplýva, aby sa asimilovali však, tak by som povedal, že musí sa definitívne vyriešiť štátoprávne postavenie Slovenska smerom vlastnej identity. Aby Slováci v zahraničí mohli vedome vystupovať pod vlastným menom. Sa nepodarí, by som povedal, zvýšiť povedomie, národné povedomie mladých generácií v zahraničí, tak v Austrálii by som povedal, nemáme veľké nádeje na dlhodobé pretrvanie. Asi sa vám vynorí obraz slovenského syna, ktorý odchádza do cudziny, keď básnik Drotár vylíči ťažkosti človeka, čo ide do cudziny. To spätie s rodinou, s rodičmi, s vlastným národom zanechá stopy trvalé na ňom. Ísť do cudziny je najťažšia vec. Vy doma si to ani neuveriteľne predstavíte, keď vám poviem, že som prešiel Amerikou od New Yorku po Kaliforniu a od Chicaga po New York som prevesloval aspoň 3 razy do roka všetky slovenské osady. Tak určité skúsenosti z misijnej práce v Amerike mám, ako aj z návštevy misií slovenských v Európe. Ako misionár z Indonézie, kde som 20 rokov pracoval, a keď som prišiel do Sydney, upovedomil som si, že toto je nová misijná práca. Hovorí sa po našom, babka k babce budú kapce. Začal som zbierať dar chudobných vdov a keď po 3-4 rokoch sa už ukázala slušná suma, so svojím výborom zaumienil som si, že vystavíme slovenské kultúrne centrum, ktoré by malo byť ako mozaikou všetkých našich dobrých vlastností. Tam by mala byť kultúra slovenská, literatúra, slovenská škola, keď už aj nie denne, ale aspoň na soboty a nedele. Tam by mali byť aj iné spolky, ktoré podľa možnosti si zariadia zhromaždenie alebo výmenu názorov. A tak sa aj začalo. Združenie austrálskych Slovákov od svojho založenia v roku 1950
zastupovalo pred austrálskou verejnosťou záujmy svojich členov ako príslušníkov svojbytného národa. V rovnakom roku vznikol tlačový orgán združenia Slovenský štít.